Hezký dobrý den všem, kteří si užívají léto nebo se třeba chystají na dovolenou. Mluvit budeme o tom, jak zabezpečit svůj dům, byt nebo třeba chatu, než odjedeme někam na delší dobu. Naším hostem je dnes Josef Adame, odborník na bezpečné bydlení. Dobrý den. Dobrý den. Je to tak, že bych měl být opatrnější a měl bych něco dělat pro zabezpečení svého bytu, když odjíždím na delší dobu, nebo by to mělo být pořád stejné? No tak je to na vás. Keď odchádzate na dovolenku, tak idete tam zrejme si oddychnúť a zrelaxovať. A nemyslím, že by bola dobrá dovolenka, keby ste sa tam trápil a rozmýšľal nad tým, čo sa asi doma deje. Či sa tam svokra prišla pozrieť, či je všetko v poriadku, či sused mi dohliada na to. Ale na dovolenku si treba ísť oddychnúť. Čiže ja by som doporučoval takú variantu, aby ste fakt uzamkol a mal istotu, že nemusíte rozmýšľať nad tým, čo sa doma deje počas dovolenky. Já bydlím v bytovém domě, to znamená, mám tam spoustu sousedů, což už považuji za zabezpečení samo o sobě. Mám na to správný pohled? No, neviem, či ste niekedy zažil, či nejaká susedka dokázala zabrániť zlodejovi, aby vylomil dvere. Ono je to z praxe, žiaľ musím povedať, že sa dejú takéto veci, že počas vlámania niekto spozoruje, napríklad sused alebo okolo idúci človek spozoruje, že nedeje sa niečo v poriadku, že tam niekto vylamuje dvere, ale je na zváženie, že či keď na to nie sme pripravení, či budem kontaktovať toho človeka, alebo dokonca sa mu pokúsim zabrániť v tom, aby vylamoval tie dvere. Pretože jednak neviem, o koho ide. Jasne. Neviem, či nie je náhodou pod vplyvom nejakých látok. Neviem, či je ozbrojený, nie je ozbrojený. Neviem, či má ďalších kumpánov o poschodie vyššie, o poschodie nižšie. Čiže pokúšať sa mu fyzicky zabrániť v tom, aby vylamoval dvere, dokonca by som povedal, nedoporučujem. Skôr odísť a volať políciu, ale rozhodne fyzicky, aby mi nejaký sused ochránil svoj byt, to som ešte nezažil. Mohu si připadat bezpečně, pokud mám v paneláku klasické dveře, ale koupil jsem si takový ten lepší zámek, lepší klíč. Je to bezpečnější, anebo jde hlavně a především právě o ty dveře, o to dveřní křídlo? Ide aj o to, ale ochrániť si svoj byt napríklad vyžaduje celý komplex vecí. To nestojí na kľúči, na kvalitnom kľúči, nestojí to na kvalitnom kovaní. Dokonca ani len na kvalitných dverách, ale musí byť aj zárubeň riadne zosilnená. Tá musí byť dobre ukotvená do steny, takže tam musí byť celý systém, aby, ako keď máme reťaz, že len jedna časť reťaze je slabšia, tak mi tie ostatné nestačia, aby ma ochránili. Čiže je to síce dobré, keď ste si vymenil kľúč, môžete byť čiastočne spokojnejší, ale rozhodne tie dvere sa dajú vylomiť rovnako, keď sú obyčajné papierové, ako keby ste tam mali aj obyčajný kľúč. Máte třeba nějakou statistiku, jak se zloději dostávají do bytu, jestli je to právě nějakým klíčem nebo nějakým nástrojem, který ten klíč nahradí, nebo na to jdou prostě silou, že ty dveře vylomí, rozbijou? Stále na prvom mieste je hrubá sila. Ale hrubá sila pri obyčajných, bežných, starých dverách nemusí byť ani páčidlo, veľký pajser. Stačí aj fyzická postava chlapa, dokonca aj ja pri mojej fyzickej zostave dokážem vyvaliť uzamknuté obyčajné dvere bez použitia náradia. To, co znám z amerických filmů, jak ty policajti prostě rozkopnou ty dveře, to je realita? To je realita. Opravdu? To je skutočne realita. Tam sa jedná o sekundy. To jo? Dobrým kopom nohy na správne miesto alebo rozbehnutím sa, vovalením pleca. Bežné obyčajné dvere, oni sú mäkké. Oni sa prehnú a vlastne tá západka, ktorá mi istí v zárubni, tá sa vysunie a dvere sa otvárajú. To znamená, i zamknuté dveře se dají takhle vyrazit? Aj zamknuté, aj dvakrát zamknuté. Aha. No. Když jsou ty modernější, bezpečné dveře, vím, že mají těch zámků, že to není ten klasický jazyček, ale že tak jako vyjedou tam různé zamykací systémy na různých stranách. To už je bezpečnější? Čím viacej uzamykacích bodov, tým lepšie. Ale musí byť pevné dverné krídlo. Samotné dvere musia byť veľmi pevné, oceľové, certifikované, bezpečnostné. A potom má vlastne zmysel uzamykať ich vo viacerých miestach kvalitným uzamykaním. Dneska jsou taky i moderní systémy, už jsem to viděl, že třeba otisk prstů nebo telefonem otevřu. Je to bezpečnější než klasický klíč? Áno, tá elektronika ide dopredu, preniká aj do dverí
ale stále tá mechanická ochrana je na prvom mieste. Keď si zoberieme aj nejaké kamerové systémy alebo alarmy, tie nás vlastne len informujú o tom, že už tam niekto je. že práve teraz nás niekto vykráda. My sme na dovolenej niekde na pláži. To možná radšej nechci vidieť. Telefón nám pípne a teraz čo som schopný spraviť? To, že niekde ostane záznam toho človeka, to mi vráti môj majetok, nevráti, to je veľmi diskutabilné. Ale kvalitné bezpečnostné dvere, ktoré sú uzamknuté, tie ho vlastne nepustia dovnútra. Čiže je to stále, tá mechanická ochrana je stále základ a rovnako aj pri kľúčoch. Ešte bezpečnejší systém ako mechanický, kvalitný bezpečnostný kľúč zatiaľ nebol vynajdený na uzamknutie. Když tedy se chystám odjet na dovolenou a jak byste správně říkal, chci tam relaxovat a zapomenout na všechny starosti, co bych měl tedy mít doma, aby se o tom dalo mluvit jako o bezpečném a chráněném vstupu do mého bydlení, do mého soukromí? No, v prvom rade sú to tie vstupné dvere. Tie vstupné dvere, kvalitné, certifikované bezpečnostné dvere si nedokážem zohnať zo dňa na deň. Čiže musím myslieť dopredu, v ktorom mesiaci, kedy odchádzam na dovolenú a vymeniť si tie vstupné dvere. Takže já vás takhle zastavím vás. Teď je červen, já se rozhodnu, že tedy někde v půlce července odjíždím. Ještě to stihnu nebo ne? Jak dlouho tak jako na to musím myslet dopředu? Kvalitné bezpečnostné dvere treba vyrobiť na mieru. Aha. Nemôžu to byť typizované, že idem niekde do nákupného hobbycentra a tam si kúpim typizované dvere, pretože tie mi nebudú sedieť. Nezodpovedajú podľa hrúbky steny, výška, šírka, otváranie, čiže to rozhodnenie. Treba si ich dať vyrobiť na mieru. A pri takýchto dverách, ktoré sú na mieru vyrobené, ten dodací čas je nejakých tých 4, 5, 6 týždňov. Čiže s tým musím počítať. Jo, takže je lepší na to myslet už třeba během jara, že teda v létě budu chtít v klidu odjet. Objednám si dveře. No a teď teda důležitá věc, když už mluvíme o těch termínech, když někdo přiveze takovéhle dveře, říkal jste, že i ta zárubeň musí být zpevněna, musí být dobře udělaná. To budu několik dnů jako bez dveří? Budu držet hlídku ve dveřích se psem nebo s nožem kuchynským, nebo jak to udělám? Sú aj také firmy, ktoré to takto robia, že tá montáž trvá viacero dní, lebo je tam veľa operácií. Najprv treba tú starú zárubeň vybrať von, čo nie je vždy jednoduché. To v paneláku není nic jednoduchý, to je pravda. Áno, môže byť zaliata betónom, nemusí, môže byť zazdená tehlami, môžu to byť staré domy. Je v ní elektrika třeba u nás? Napríklad sú tam zvončeky, rôzne rozvody, ale môžu tam byť rozvody plynu, elektrické skrine blízko, čiže nie je to jednoduché. Ale sú firmy na trhu, ktoré toto dokážu v priebehu pol dňa spraviť. To znamená, že vám vyberú starú zárubeň, osadia novú bezpečnostnú, ukotvia, privaria, vylejú betónom, osadia nové dvere, zapucujú. Čiže ráno sa začne a vy odpoledne už vlastne uzamykáte nové dvere, už je pozametané všetko. Takže noční mít nebudu. A nočnú nemusíte mať. Tak by to malo byť správne, aby to bolo v priebehu jedného dňa. Teď jsme mluvili o bytech. Je to nějak jiné u domů? Ať už jsou to domy rekreační, anebo rodinné domy? U rodinných domov, pýtal ste sa predtým na štatistiku. Znova využijem štatistiku. Najčastejší spôsob vlámania do rodinných domov nie sú okná, ako si ľudia myslia. Je to... Pre zlodeja je to nebezpečné rozbíjať okno, môže sa zraniť. On potrebuje ten lup, ktorý zoberie aj vyniesť von, čiže sú to vstupné dvere. Čiže aj pri rodinných domoch, keď si chcem ochrániť svoj rodinný dom, treba začať vstupnými dverami. A už sú na trhu kvalitné bezpečnostné tzv. Termodvere, môžu byť aj presklené s nerozbitnými sklami, môžu byť aj s nadsvetlíkmi, dvojkrídlové. Čiže tým treba začať. A keď mám vyvenené riadne vstupné dvere, tak potom postupne si chrániť okna. Aj tam už existujú systémy, že nemusím tie okna meniť, ale nikto sa mi cez ne nedostane. No a když jsme u nějaké chaty nebo rekreačního domku, který asi nemusím osazovat dveřmi za několik desítek tisíc, pomůže visací zámek, pomůže to, že přidám třeba další zámek na dveře nebo něco podobného? Áno, to sú také tie udelátka, my sme ľudia rozumní, keď vymýšľame a myslíme si, že keď tam toho viacej dáme, máme 3-4 kľúče, rôzne visiace zámky uzamykáme, ale každý zámok, ktorý pridám na svoje existujúce dvere, drží v tých dverách a v tej zárubni. A keď tie dvere sú len z dreva, z masívu, alebo z papieru, alebo z plastu, z mäkkého materiálu, tak žiaden kvalitný zámok mi tam neudrží. Čiže
Toto môžem robiť. Môže to pomôcť odradiť zlodejov, ale z praxe môžem povedať, veľakrát chodím na vlámačky pri takýchto chatách, kde ten zlodej má dostatok času. On si tam môže spievať pritom, môže robiť hluk, môže si tam občerstviť sa, posniedať. Hej, on má čas. I prespať. Aj prespať môže. Čiže tak, ako ste povedal, skôr opačne by som dal, že tam by mali byť kvalitné tie bezpečné dvere. Keď je to odľahlá časť, kde sa málo ľudí pohybuje, alebo keď ten vstup do tej chaty nie je priamo z ulice vidieť, keď je niekde z boku, alebo je zakrytý niečím. Čiže aj keď chcem ísť na dovolenú napríklad na chatu a nechcem tam zažiť pri začiatku dovolenej stres, tak tam by som začal, že tam tiež kvalitné bezpečnostné dvere dať. Teď jste mě trošku vystrašil, protože když o tom přemýšlím, možná to, když jsem na dovolené, je pro mě méně nebezpečný, protože sebou mám to nejcennější, tedy svoji paní a svoje děti. Oni se asi dívají, tak se takhle musel říct. Ale když jsem doma, může se tam ten zloděj vlastně dostat úplně stejně a tam bych se možná měl bát víc? Spolupracujeme aj s políciou, dostávame sa k policajným správam a žiaľ Bohu, tieto situácie sa stávajú. Tí zlodeji nemajú čas, kedy vykrádajú. Vykráda sa cez deň, ale vykráda sa aj v noci. A ten zlodej veľakrát nevie, či vo vnútri niekto v tom byte sa nachádza alebo nenachádza. Aj v poslednom období som zažil viacero prípadov vykradnutia bytov, keď domáci spali vo vnútri. A musím povedať, že v lepšom prípade zostali spať. A dozvedeli sa, že boli vykradnutí až ráno. Je to ten lepší prípad. Pretože keby lepší prípad, ale asi hrozný pocit. To musí byť hrozný pocit, pretože keby sa náhodou niekto zobudil, spomínate manželku a deti a došlo by k stretu s tým človekom, tam nemôžete predpokladať reakciu toho človeka. Vy ho nepoznáte. Jasne. Vy na to nie ste pripravení. On je na to pripravený, keby niekto prišiel. Takže áno, takéto veci žiaľ Bohu sa dejú a tam znova musím zopakovať bezpečnostné dvere a uzamknúť. Nezabúdať uzamknúť. Bezpečnostné dvere nie sú bezpečné, keď ich len privriem a odchádzam. Musím celý ten rozvorový systém uzamknúť a vtedy môžem byť kľudný. Čiže aj na noc. Keď sú všetci členovia rodiny už doma, na noc uzamknem dvere a môžem ísť spať. No a teď mi tedy řekněte, kde mám začít. Když už jsem se rozhodl, protože mi třeba vyděsilo to, co jste mi řekl, kde mám začít? Mám začít tím zámkem, to znamená, mám jít za nějakým zámečníkem, mám začít těmi dveřmi, nebo mám začít těmi zárubněmi? Všetkým naraz. Aha. Dobrá firma, na ktorú sa obrátite, ktorá je tu dlhé roky, vám spraví všetko naraz. Príde zamerať, aby zistila šírku, výšku. Tie dvere vyrobila presne na vašu mieru. Aby zistila hrúbku steny. Iné technické veci, viacerí z nás mávajú znútra rôzne skrine, nábytky tesne pri zárubni. Tam môžu ísť rozvody elektriny, pod podlahou môže ísť podlahové topenie. Tam je veľa vecí, čo treba zistiť. A na mieru vám vyrobí dvere a potom v priebehu jedného dňa vám to celé spraví ako komplet. Keď to budete robiť po častiach, nikdy ten výsledok nebude taký, ako keď to naraz spravíte. Dobré dvere s dobrou zárubňou, s dobrými kľúčmi. Děkuji vám za rady. Věřím, že i díky tomuhle povídání bude třeba léto bezpečnější a pohodovější pro všechny. Díky. A my všetci budeme spokojnější na dovolenkách. Ďakujem aj ja. No a s vámi se těším na viděnou třeba právě někde u koupaliště, anebo taky u dalších pořadů naší televize. Ať se vám daří.